Prvý dôvod, prečo mať skoro deti, je ten, že prírodu nezaujíma, aké máme spoločenské konvencie. Prírodu nezaujíma, že maturujeme v 19 a potom vysokú máš do 25 a potom musíš praxovať, blá, blá, blá. Už v 25 rokoch máš násobne väčšiu šancu ako v 18, že sa ti narodí pokazené dieťa. Mladšie ženy rodia krajšie, silnejšie, múdrejšie a zdravšie deti. Západná propaganda vás zmanipulovala, že ísť na nejakú zbytočnú vysokú školu a mať nejakú podpriemernú kariéru je dôležitejšie ako mať rodinu. Ak to takto pôjde ďalej, tak z planéty úplne vymiznú bieli Európania. Ale ty si povieš, že však ja mám len 20, ja mám čas. Nemáš. Nemáš žiadny čas. Každý rok to bude o niečo ťažšie. Každý rok bude menej mužov, s ktorými si ochotná mať deti. Teraz je to najľahšie. Teraz okolo svojej 20-ky si najkrajšia, najplodnejšia. Máš najväčší výtlak na mužov, máš najviac energie. Teraz je to najľahšie. Už to bude len ťažšie. A už si nájdeš len horších mužov.